tejto chvíli by som si dovolila predstaviť porodcov akademickej hodnotiacej poroty, ktorá dnes do poludnia posudzovala 114 súťažných návrhov. Dovolím si predstaviť predsedu hodnotiacej poroty, docenta Ištvána Juhása z Univerzity Mohojnárodi z Budapešti. Ako ďalší člen hodnotiacej poroty, docent inžinier Jaroslav Jarema, kandidát vied, Technická univerzita v Košiciach. Docentka, inžinierka, architektka Ludvika Kanická, kandidátka vied, Mendelova univerzita v Brne. Magister Luboš Knoz, predseda Úradu priemyselného vlastníctva Slovenskej republiky. Profesor inžinier Štefan Schneider, PhD. Doktor Andrzej Sobáš, Akadémia štúd pieknych Katovice, Polsko. Váš sa zúčastnil hodnotenia dopoludnejšieho, ale v tejto chvíli už tu nie je medzi nami. Profesor inžinier Juraj Veselovský, kandidát vied, Technická univerzita vo Zvolene. A ďalší členovia hodnotiacej poroty, ktorí takisto sa zúčastnili dopoludnejšieho stretnutia, ale nezúčastnia sa vyhlásenia výsledkov. Rektor, profesor, akademický maliar Stanislav Stankovci, Vysoká škola výtvarných umení v Bratislave. Profesor, akademický architekt Jiří Pelcl, doktor honoris causa, Vysoká škola umelecko-prúmyslová v Praze. Profesor, inžinier, akademický architekt Ivan Petelen, PhD Slovenská technická univerzita v Bratislave. A v neposlednom rade magistra Katarína Hubová, riaditeľka Slovenského centra dizajnu.